Toľko veľa gíru a tak málo času. Poznáte to, keď otvoríte insert listu na svojom channelstripe a neviete, čo tam zavesiť? Rozprávame sa o tom, ako sa dá dosiahnuť super zvuk aj s malým množstvom gíru. Eat this. V dnešnej dobe existuje obrovské množstvo dostupných audiozariadení, pluginov a môže byť ťažké vybrať si tie najlepšie pre vaše potreby. Mnoho ľudí si myslí, že potrebujú najnovšie, najdrahšie zariadenia, aby dosiahli skvelý zvuk. To však nie je vždy pravda. V skutočnosti môže mať používanie menšieho množstva gíru viacero výhod. Keď máš izbu napratanú železom a najvýraznejšou dekoráciou je klbko pomotaných káblov, tak sa ti ťažko podarí skoncentrovať sa. Keď máš menej možností, môžeš sa ľahšie zamerať na to, čo je dôležité, a to je samotná hudba, produkcia alebo mix. A niekedy môže toto obmedzenie viesť k väčšej kreativite. A tu sú nejaké tipy. Investuj do kvalitných základných zariadení, ako je mikrofón, zvukovka, repráky a slúchatka. Nauč sa používať svoje zariadenie naplno. Experimentuj a použij kreativitu. Nikdy sa neporovnávaj s ostatnými, len sa od nich nauč, čo ešte nevieš. A teraz ti ukážem, ako sa dá dosiahnuť skvelý zvuk s malým množstvom túlov. Potrebujeme kompresor, limiter, ekvalizer, saturátor. Došiel som z práce a idem do práce a nemôžem stáť na mieste, brácho, chápeš ma, musíme zaberať, toto je nádhera a keď raz kapeme, tak budú zazerať. Došiel som z práce a idem do práce a nemôžem stáť na mieste, brácho, chápeš ma, musíme zaberať, toto je nádhera a keď raz kapeme, tak budú zazerať. Všetky tieto efekty sú základnými nástrojmi tvojho DAVčka. Nezáleží na tom, koľko gíru máš. Dôležité je, ako ho používaš. S trochou snahy, kreativity môže byť ako Skrillex. Sleduj ma pre ďalšie videá.